V dnešnom videu k vám budem asi najúprimnejšia, čo sa týka sociálnych sietí a mojich výstupov, pretože to, čo uvidíte za týmito dverami, čo sa nachádza, ste ešte nevideli. Možno omylom na mojich Insta stories, ale určite nie plánovane. Za týmito dverami sa nachádza moja pracovňa, ktorá už dávnejšie nabrala iné rozmery a je z toho skladisko, smetisko a boh vie čo, všetko sa tam nachádza. Prečo to natáčam, sú dva dôvody. Prvý je ten, že My Life as Ava natočila pred pár mesiacmi video, kde ukázala bordel a pri tom videu som si uvedomila, že je to celkom bežná vec. Sú ľudia, ktorí majú radi poriadok a zase sú ľudia, ktorí nevedia udržať poriadok, čo som ja. Takže mi teraz môžete napísať do komentáru, ktorý typ človeka ste vy. Druhý dôvod, čo je ten, že mi na Instastorkách veľakrát písal niekto, že nech si poupratujem byt, že to nevyzerá dobre, ale zároveň sa ľudia sťažujú, že ukazujeme na sociálnych sieťach len to pekné a príjemné. Tam sa to troška bije a ja vám chcem ukázať naozaj, ako to vyzerá. Takže dúfam, že týmto videom nikoho nepohorším, pretože nikomu tým bordelom neublížujem, okrem možno svojej vlastnej reputácie a prezentácie, ale čo už, som proste bordelár. Môžeme ísť otvoriť tieto dvere a dúfam, že ste pripravení na pekné video. Nebývam s rodičmi, takže za všetko som zodpovedná ja. Bum. Neviem, čo tam je. Neporiadok. Veci zo šuflíkov, veci z dovolenky. Veci, ktoré ste ešte nevideli. Možno nejaké PR balíčky. Mačací kako, mačacie papo. Oblečenie, ktoré je tu. Pracovný stôl, ktorý je z časti vidieť. A veci na stoličke, ktoré by som si už mohla troška pretriediť. Tu sú ďalej veci na točenie, čiže technika, neviem, DIY veci, niečo na cvičenie a potom polička. Takže toto je moja núdzová miestnosť Harryho Pottera, kam naháďam všetky veci, ktoré mi prídu a nechcem ich riešiť a potom sa to tu nazbiera. A verte či neverte, ja si to tu upracem a do 5 minút mám zase ešte väčší bordel. Takže idem si to tu ja poupratovať, možno vás motivovať, možno nájdem nejaké stratené veci, ktoré neviem nájsť už mesiace. Dúfam, že tu nič neskapalo, nič tu zatiaľ nesmrdí. A pamätám si na to, keď som bývala ešte s rodičmi a mala som neporiadok v izbe, tak mi mama vždy povedala, že zavolá mojich kamarátov, aby im ukázala, aký mám neporiadok. A vtedy jej asi nenapadlo, že ja to raz ukážem dobrovoľne pred niekoľkými tisícami ľuďmi. Takže poďme na to. Ježiš, ja som sa zlakla, že mačacie kako a to je len orech. Hlavne, že tu mám tašku na techniku, ale technika je okolo tašky. Mám taký pocit, že asi budem potrebovať novú krabicu na krabice, čo? Ježišmarie, to čo to toto vzadu? Ten bude asi tam niekde. Skriňa sa non-stop takto prepadáva a všetko mi z toho trčí potom a vyzerá to veľmi zle. Takže ak máte náhodou niekto lifehack, ako toto spraviť, tak mi prosím vás dajte vedieť, pretože ja už s tým bojujem niekoľko rokov a neúspešne. Králikov ma zaujíma, dokedy to tejto spotreba. 2015. Dokelu. Tento ruksak som asi veľmi dlho na sebe nemala. Ahoj, aj teba umieme.
Takéto veľké upratovanie má obrovskú výhodu v tom, že sa zbavím vecí, ktoré som dlho na sebe nemala. A zároveň pomôžem niektorým ľuďom. A keď sa zdá, že je všetko upratané, tak prichádza na radu. Šuflík. Ľudská, asi som ti niečo mala dať. Prepač. Fixky pre zmenu. Ďalšia servítka. Vyzerá to na celkom staré, stvrdnuté šufňatko, ktoré je nejako okúsané. Čo to je? Tak to vyzerá teda nejako finálne uprataná izba. A myslím si, že toto video by mohlo byť aj také motivačné, aby ste sa dokopali k upratovaniu aj vy. Takže ak náhodou vás motivuje video a upracujete si izbu aj vy, tak mi to môžete napísať dole do komentára. Takže majte sa zatiaľ pekne a ahojte. Ah!